Ja sa snažím dlhodobo pôsobiť tak, aby americká ambasáda plot na Hviezdoslavom námestí odstránila. Je to už teda dlhoročný boj a ja už dneska som v situácii, kedy sa ozaj snažím všemožne, nielen o úplnú výhru, teda odstránenie plotu americkej ambasády z Hviezdoslavom námestia, ale aspoň o čiastočné riešenie. Čiže napríklad nechajme tam tie pancierové betónové kolíky, ktoré sú protitankovou zábranou a odstráňme plot úplne, alebo aspoň ho znížme ten plot čiastočne, tak aby to námestie esteticky vyzeralo. Už som sa dostal až tak ďaleko, že aj neformálne sa snažím nejakým spôsobom dostať k americkému veľvyslancovi, lebo on na listy neodpisuje, teda asi z 20 listov mi odpísal na jeden jediný. A on na výzvy, na stretnutia nereaguje, tak sa snažím už cez kade koho sa k nemu dostať. Žiaľ sa mi to v žiadnom prípade nedarí, lebo jednoducho kompromis nie je ochotný v žiadnom prípade hľadať a dokonca mi nechal odkaz, že on sa so mnou nemá o čom rozprávať a nebude stretovať. Čo ma veľmi mrzí, že má takýto macovský vzťah k tomuto štátu, k tomuto mestu a k poslancom tohto mesta, a zároveň aj k právu, lebo momentálna situácia je taká, že oni jednoducho zaberajú pozemky, na ktoré nemajú v žiadnom prípade právo ich zaberať. Čiže konajú v rozpore s právom Slovenskej republiky, konajú v rozpore so stanoviskom volených zástupcov Bratislavčanov, či v rozpore s mestským zastupiteľstvom, ktoré mi jednoznačne niekoľkokrát povedalo, že nie, neprenajmeme vám to. Naopak jediný list, teda, ktorý mi pán starosta, či pán americký veľvyslanec napísal, bolo, že on minulé hlasovalo za to 24 poslancov a že teda sa nevyzbieralo dosť a že on počka na moment, že kým sa vyzbiera dosť a že mu to prenajmu. No ja chcem aj takýmto spôsobom dať pánovi veľvyslancovi odkaz, že my nie sme banánová republika, tu sa poslanci nezbierajú, to jednoducho je to vôľa poslancov, že oni nechcú mať ten plot tam. Pre mňa bude veľmi šokujúce, keď zistím, že nakoniec sa podarilo vyzbierať tých poslancov a poslanci, ktorí zmenili svoj názor, tak som strašne zvedavý, že čo mi povedia, že prečo. Lebo to vyzerá tak, že ako keby americká ambasáda sa snažila nejakým spôsobom korumpovať poslancov, ktorých si myslí, že by sa mohli nakloniť na ich stranu. Ja nehovorím, že to musia byť financie, ale možno sú to víza, možno sú to pracovné povolenia, ja neviem čo. Ale retorika amerického veľvyslanca, ktorý si myslí, že tuto sa bude zbierať ako gorálky do nejakého pytlíka poslancov a keď ich bude mať dosť, tak bude spokojný, tak ja si myslím, že nefunguje. Ja dúfam, že na najbližšom zastupiteľstve jednoznačne znova povieme, že pozemky neprenajmeme a už americký veľvyslanec pochopí, že tu sa poslanci nezbierajú a dúfam, že sa začne správať v súlade so slovenským právom a v súlade s vôľou Bratislavčanov.